No, takže ahoj. Ja som Mikrofakt a vítajte tuto na super serveri prvého dielu, na čo som sa tak fakticky tešil. A vidíte už, že je tu pár zmien a neviete, kde sme. To je zatiaľ dobré. Takže najskôr vám predstavím túto malinkú väžu, ktorú budem častečne upravovať. Tu sú pár vesničanov, je tu Rišo, ty sa voláš nejak a ty si Mišo, no. Tak a pozrieme sa dole. No, krával, no. Toto je previzorný výťah. A vidíte, že už že sme na inom mieste. A asi neviete, že kde sme. Naša stará denníka je stará už, čo s ňou. No toto máme taký... Dobre, no tak... Ok, no tak toto sú eliky. Stával som to ja, je to aj vidieť, že? Je tu pár zmien. No. Fakt veľa zmien, sme úplne presťahovaní. Nikto nám to tam vygrifoval. No tak ja pondelok som staval toto. No vlastne vy nevidíte moju ruku, tak čo s tým? Tak dáme. Tak aspoň na chvíľu vidíte, tak toto som stával, robil som tu aj resku a toto je taká provizorná fontánka zase. Tu som si robil takú stáju. No a takto, no dneska vám to asi tak iba všetko tak ukážem. Tu mám, vidíte, tu je ďalší taký výťah. Vidíte, je tu taký plugin na menenie glowstone na sklo a tak. What? No dobre, trošku mi to blbá. Toto staval kamarát, s ktorým tu bývam. Domček, cestičku. Ja som medzi tým bol v nedru a som ťažil a tak, no a potom sa dostávam k ďalšej veci, ktorú som robil ja. Tuto, najskôr to bolo celá stina z kabel, potom som to s takou kamarátkou mi pomohla a sme to spravili teda s brikou. Tu máme potom gate, fence gate. Som ju zväčšil v pondelok, lebo bola strašne to nezapasovalo. Vidíte, tu máme most, by sa chcel nám niekto vlúpať. Vidíte? Je tu strašne veľa zmien a to myslím aj fakt veľa zmien. A tam už vidíte nejakú stavbu. Tak sa na ňu pozrieme a teraz si hovoríte, on lieta nejaké. Čity mám? Nie. Tak. Tak tuto je taká ďalšia provizorná stavba, ale vidíte, je to party, ktorú som staval ja. A ja som to taký... No, tento server mám fakt rád, ale že fakticky. Lebo sú to dobrí admini, hej. Čo inak tomu povedať. Ale teraz to myslím fakt, nie že Ježišimaria, to sú dobrí admini. Ironicky myslené. Nie, je to fakt, sú tu dobrí admini. A ja ich mám rád, ako pomáhajú, moc sa nenaštú. Aha, tu máme chybičku, no tak robíme, no. Tak proste dobrí sú, hej, ja tento server mám rád. A je to tu také opustené. Tam máme pár pecí. Tak, vidíte, tu máme nejaké tie zásoby, častky.
aj tam v tej dedinke sa toho veľa zmenilo. No nakoniec sme to nejak opravili. Takže potom bolo to tam vylepšené všetko a takže fakt sranda tam bola. Potom raz kamarát, s ktorým bývam, povedal, že sa budeme sťahovať, lebo že nie je tu dobrý priestor. Tak som teda povedal, že no teda dobre, ale tak to vyzerá, že a potom asi 2 dní na to nám záhadne niekto vygrifoval dom, čo nebolo moc pekné, a tak ešte niečo tam zostalo, hlavne čestky, niektoré sme zobrali a takže, no tak ešte vám ukážem potom, že mám ešte jednu vec. Musím ísť takto na spawn, lebo mám teraz VIP a tým pádom má to teleportne niekam inám, takže idem takto. Vidíte, tuto je tá kamarátka. Tu je Savk, teda kamarát, hej. Je tu taká dedinka, hej, že je pekné. Mne sa to páči a hlavne sa mi páči toto. Neviem, kto toto mohol tak stavať, ale veľmi sa mi to páči. No, dobre, tak sa vám priznám, kto to staval. Staval som to ja. A ani mi to moc práce nedalo, potom už iba toto majiteľ, Senji, hej, Senji, to Sean, to už je nový spolumajiteľ, server admin, tak, no a proste zlepšili to tu, vidíte, dali som ender chestky a ja som vlastne urobil toto okolie, navrhol som tu ohníky a také proste, no a si to upravili, no a Sean, no neviem, ako mu hovoriť, tak prepáč, hej, vidíš toto video, no tak tu dal proste tieto healy, vidíte, you have been healed. A potom tu takto, strašne je to tu pekné, nič inak tomu nepovedať, tu metro, farma, je to tu úplne, je to tu zmenené, teraz keď sa pozrieme na náš starý dom, tak, zoberme si náš Diamond Compač. Dúfam, že sa dobre trafím, ale vyzerá to tak, že 9. Áno, dobre som sa teraz trafil. No. Mám teraz hetku, nikto ma ani nemôže zabiť, takže je to také fajnové teraz. A skrývam sa za VIP. Lama. Ťaha, tuto už sa nám to vidíte, aha, takto, what? Máme tu farmu na creeprov, vidíte, drevo sme do toho dali, tu bola taká pekná stavbička a zrazu je z toho taká, je to celé, ne, vidíte, takže, no a ešte tu pár zostalo cezuliek, ale ešte tu mám dačo. Tie veci. Takže pár vecí, hej, no, ešte hore mám častku. Ja som najskôr, takže mám kúpený VIP. YP. Dobre. Tak, mám proste, takto si tu lebedíme, máme tu pár vecí.
fajn, dobre, no takže vraciame sa, ani neviem, o čom som to hovoril. Vypadlo mi nahrávanie, no čo s tým? Toto bude dlhší diel, vám iba ukazujem pár vecí. Takže, no vidíte, toto je ešte starý, tu bol enchant, vidíte, aj tu je to dokacená, dokazené. Ešte tam presvíta, myslím, že môj starý kôň. Tu sme mali takú dieru. Teraz ju máme tam a vidíte, tu je endervajce. Neviem čím. Poviem vám to na rovinu, že fakt neviem čím sa také endervajce má ničiť, takže a vidíte, tu je to sa svinia. No dobre, no tak ideme home. No a proste máme to tu také upgraded. Neviem ani o čom by som ešte tak. Takže vlastne to je iba taký ukazovací diel. Tak na budúce budeme upravovať túto väžu a zahráme si aj nejaké potom hry. Proste takéto kravinky budeme robiť. No tak ja pôjdem asi vyrovnávať pôdu pre dom, lebo by som tu chcel niečo spraviť, taký ešte o tom sa neviem. Tak ideme a vidíte, je to taká pofidérna. Čo s tým, no a tak proste takto to vyzerá. Ja pôjdem vyrovnávať pôdu a takže uvidíme. Nech je to tu pekné, krásne a super. Ináč, ja som si v pondelok som hľadal sugars a som to asi 2 hodiny hľadal, ale teraz ako fakt nevedel som nájsť, potom som našiel, tak som si to zasadil, veď ste videli našu záhradku a no a proste teraz a potom som sa pozrel do žestky, že aha, veď tu máme stack sugars, dobré, ja fakt neviem vyslovovať čo s tým, takže to bude pomaly pre tento diel všetko. Dúfam, že sa vám tento diel páčil ako mne. Tak ak sa vám páčil, tak zanechajte like. Po prípade, ak sa vám nepáčilo, tak dajte dislike. Napíšte mi do komentárov, čo sa vám nepáčilo. A budem rád a budem sa to pokúsiť zmeniť. Takže ja vám ďakujem, že ste skúkli toto video, ak ste ho aj skúkli. A takže tešte sa na ďalší diel. Tam už budeme toho robiť viac. Takže majte sa. Ešte by som vám niečo povedal, len som iba vypol točenie, hej, a hneď sa pozerám a zrazu, že čo sú to za domy, a zrazu vidím vesnica ešte neobývaná, takže je to také prekvapenie. Ideme sa pozrieť, či je už niekým obývaná, alebo nie. Dúfam, že nie. Či už tu niekto bol. Obsidian, takže asi vyzerá to tak, že nie. Ja mám z toho radosť. Mal by som si ju nejako označiť, ale už mi asi nebudú zbývať na to ani resky. Ale to fakt dobré prekvapenie, zrazu iba si idete a hneď zrazu pri dome. What? Takže teraz skúsime sa pýtať niečo vesničanov, čo mi dáš ty? Ty si asi ten istý, že áno. Kľop. Je tu dakdo?
to ti dám hneď. Ich habe keine Smaragden. Yeah. Lebo by som si hneď zobral domov. No chod do... Daj mi cookie. On mi dal cookie. To je také. Také pekné. Čo máš pre mňa ty? Naser si. Ty budeš môj obľúbenček. Tak, ideme ešte raz. Ja ti dám kouli. Ty mi dáš smaragd. U teba si kúpim už ten šmaragd. Sexy cookie. Pošlo ani na ňo. Takže toto bude pre tento diel úplne, ale že už úplne všetko. Že sa vám tento diel fakt ľúčil. Taký mini bonus, taký super mini bonus a takže ja sa s vami už úplne teraz ľúčim. Tak a majte sa.